Vítam vás pri novom videu. Dneska zase dáme pokračovanie z akvaparku. A mám tu také novinky. Urobil som väčšinu tobogánov na také kolajové, keďže keď sú kolajové, tak aj normálne idú. Ako vidíte, tak sú tu aj nové tobogány, ale to až potom. To ešte môžete čakať nové videá. Teraz si ukážeme staré tobogány, ktoré boli premenené na kolajové. Poďme na to. Podľa mňa prvý tobogán, ktorý bol premenený, tak teda prvé tobogány, ktoré tu boli, tak sú tieto. Takže s týmito začnem. Toto je prvý, tento oranžový, tento sa len krúti. Ako vidíte, tak po kolajoch, tak to ide oveľa rýchlejšie. Takže sú tu aj takéto novinky. Nemusia vždy len tak pomaličky ísť po tej vodičke. Lebo fyzika v Minecrafte trošku akože není realistická, ale tak to nevadí. Vo všetkom sa dá vynájsť, takže teraz pokračujeme na tomto fialovom. Tento je taký asi viac rýchlejší. A tu už je koniec. Potom ďalší je asi tento žltý, ktorý som ešte musel opraviť, lebo nepadal som do vody, ale tam zem. Takže teraz si ho môžeme ukázať. Idete tuto, potom do trubičky, či jak to mám povedať, do tubu a potom tu už je koniec. A presne to vydá. Potom ďalší je asi ten modrý. Nie ten s bielou, ale tento, tuto, čo je. Takže som sa zasekol, nevadí. A tento je tiež rýchly, pretože čo má taký pád, tak to je rýchle. A keď to išlo s vodou, tak to nebolo moc rýchle. No vlastne vôbec. Jedna jazda trvala 3 hodiny, no však poznáme už. Ste videli videa, ak ste videli. Možno nie. Potom tento tobogán som nepremenil, lebo tam je tma a nevidím to, takže to sa nedalo premeniť. A tento neviem, či už v minulom videu bol premenený, ale asi nie. Takže si ho ukážeme. Toto je taký ten, počkajte, jak sa to volá. Urampási. No trošku to není také realistické, lebo v reálu je to napríklad, že to ak idete dole, tak musíte ísť hore a dole, aby vás to trošku spomalilo, ale tak nevadí. A na budúcom update ešte keď chcete nejaký sneak peek, tak bude tuto asi vnútrajšia časť, kde budú tiež tobogány a nejaké bazény. Ale to ešte není isté. Podľa toho, že či to ešte bude vás baviť, aj podľa toho, a či to mňa bude baviť. Ale pravdepodobne áno a môžeme potom natočiť ďalšie videá z tohto. Teraz som prišiel sem. Tu je len tento červený premenený, tak si ho môžeme vyskúšať. Na začiatku je takýto pomalý a toto je, už neviem ako sa volá tento tobogán, ale má to nejaký názov, do čoho idete. Ale teraz neviem aký, potom možno na budúcom videu tak si povieme. Takže toto bolo všetko, už sa nám začína zatmievať, ale to nevadí, keďže moje tobogány sú vysvetlené. Takže môžeme
pokračovať s týmito 4. Ja idem dole najprv, lebo však odtiaľ sa dá ísť. To je akože výťah, ale nefungujúci, lebo výťah ja neviem urobiť. Takže sa dostaneme k tobogánom. Potom môžeme už ísť na ne. Tak a prvý je tu žltý. Takže teraz som čo urobil, neviem. Ospravedlňte ma. No. Tak teraz poďme ešte raz. Toto už je trošku aspoň rýchlejšie, keď sme išli na vode, tak to bolo niečo strašné, takže síce tie tobogány zvonku vyzerajú dobre, ale niekedy to nefunguje tak, ako by to malo, aj keď aj toto je také divné, lebo napríklad tieto tobogány by mali byť bez gumy a idete akože na gume, ale tak to si predstavte, že není tam nič a idete len sami s telom a bez gumy a bez všetkého. No a tu už je koniec, takže tak. Teraz spomená ďalší, čo bude pravdepodobne, ešte neviem, asi modrý, uvidíme. Tak, vojdeme a ďalší je tuto zelený, tak na zelený ideme. Ten je taký sklenený, je na niektorých častiach je sklo, takže má to byť také viackrát. No napríklad tuto je to sklo, ako som hovoril. A potom ešte bude jedna časť, kde bude sklo, ale tak to ešte nie je tu. Takže tu už sa krútime a tu už je koniec. Potom ďalej ideme neviem na ktorý, ale už idem z vrchu, nebudem tu vždy tobogánovať. Teda. No, dobre, tak toto tiež nefunguje, tak ideme odtiaľ to dovnútra. A ďalší tobogán je tuto tento modrý a potom už nám zostáva len červený. Modrý je taký len obyčajný, nič nejaké špeciálne tu není. A asi aj ten červený je obyčajný. Ale aj tak ešte sa to dá zvládnuť a je to v poriadku podľa mňa. Potom na budúcich videách môžete čakať nové tobogány, ktoré som postavil. A to som postavil niektoré ešte aj pred 3-4 mesiacmi a niektoré som teraz len dokončil. No ale určite som aj v tých tobogánoch aj niečom som sa pokročil. Napríklad s týmito kolajmi, tak to bol dobrý nápad. A preto si myslím, že tie sa vám budú páčiť. A aj tie modré, čo sú tam. Lebo určite sú dobré a z mojich všetkých tu, čo je, tak sú najlepšie. Takže tak. A ešte som vám zabudol vlastne tieto ukázať. Tie trojkové, čo bolo aj v minulom videu, ale bez kolají. Takže nie len ten červený bol. Nevadí, to si potom ukážeme. Teraz poďme na tento červený.
Tento je tiež podobný ako modrý. Nie je tu nič nejaké nové. Idete len pomaličky, trošku rýchlo. A to je všetko. Takže tak. Potom ešte si ukážeme jeden tobogán, ktorý som teraz ešte v minulom videu nemal. To je tento, čo máme pred sebou. Ale potom už ostatné len na budúcich videách. Takže tak, teraz poďme na tie trojkové. To som premenil na koleje. Takže aj to je niečo nové. Nebudeme všetky si ukazovať, aj keď sú rozdielne, lebo tu napríklad menej idete a tam je to viac. Som to úplne nedomyslela, tak dobre, nevadí. Takže ideme na tento jeden a potom už asi pravdepodobne to je všetko, ešte ten jeden nový tobogán, čo je. Toto sú také rýchle tobogány. A teraz ešte ideme na... Počkajte. Áno, tento červeno-žlutý. Takže to je už takéto dvojkové a môžeme ísť. To je také tiež úrampa, že idete dole, hore. Čo je napríklad aj kde to je? Už ani neviem. No to je jedno. Toto bolo teda asi všetko a ešte jedna vec tu je, ktorú ukážeme si. Sice to je tiež najnovšia vec. Tu je, neviem toto, či ste videli, tu je jeden bazén. Asi nie. A tu ešte jeden ďalší a to môžete v komentároch uhádnuť, čo je. Ja vám ešte trošku pomôžem. Je to v skorom každom nejakom väčšom kúpalisku a môžete to tu takto vypínať a zapínať. Takže tak. No a teraz už môžeme ísť von a ukázať si, ako to vyzerá v bazéne. A tu ešte máme takú tú akože elektrinovú búdku, kde si môžete nastaviť elektrinu. Tuto vojdete, no vypnúť elektrinu a nevypnúť. Ale to je len taký malý detail, ktorý som sem pridal. A tu už je ten bazén. A to v komentároch, ak teda budú nejaké vôbec zhliadnutia, tak môžete uhádnuť, čo to je. Takže toľko o tomto videu. Na budúce si ukážeme pravdepodobne hentie modré, čo sú tuto. Ale potom už sa môžete tešiť na hentie. Tie sú najnovšie. Takže ja sa s vami lúčim a majte sa dobre a prajem vám naďalej krásny deň. Čaute.